ďalší z rodiny Františkejovčík Jano mladší. Wow. Číslo 8 rodiny Lukáš Šedro Horná Strehová. Ak sa páči sa vám zatiaľ táto 12 furmanov. Zatľapkajte, keď áno. Tak nech sa páči, pán primátor. Dovolte mi, aby som vás všetkých srdečne privítal tu na úpetí Štiavnických vrchov, rozhraní s Trupinskou planinou, kde sa nachádza toto krásne miesto a v rámci, kde sa každoročne organizujú preteky. Ako sme mohli možnosť počuť, je tu už 19. ročník týchto pretekov, takže myslím si, že tá tradícia je tu skutočne krásna. Vítam všetkých furmanov, ktorí merali dlhú cestu sem k nám do Krupiny z rôznych kútov Slovenska, od východu až po názovitú podtatranskú obec Lenda, ako sme mali možnosť počuť, takže myslím si, že títo chlapci prišli si sem zasúťažiť, zmerať síly zo svojimi koní pri tomto krásnom prostredí. Ešte raz všetkých divákov, domácich a cestovných, ktorí ste merali cestu sem do Krupiny, vás tu srdečne vítam a prajem zdarný priebeh pretekov, hlavne bezpečne, aby sa nič nestalo ani koníkom, ani ich furmanom. Takže ďakujem pekne Jankovi Franciskému za organizáciu a všetkým, ktorí ste sa akoukoľvek formou podielali na tom, že toto krásne podujatie pre Slovensko a pre Slovákov tak typické si môžeme tu pripomenúť spoločne tu. Ešte raz všetci vítajú. Poprosím by som väčší potlesk. Pán primátor, spomínali sme za všetkých, ktorí sa podielali, dúfam, že aj mesto sa podielalo na organizácii. Kráľovská silová disciplína v páre a solo. Nič nám nebráni v tomu, aby sme začali. Predstaví sa vám ako prvý Jano Františky. Ktorá je pre nás nenahraditeľná, pre nás je nedoceniteľná. Sme radi, že ste a dúfame, že budete ešte dlho ročník. Ozaj vážim si to a ešte si vážim aj pánu organizátorov. Až to sa to jedinečnosť je v tom, že sa to koná v lesnom poreste tieto preteky a vždy tu ostane v veľkým poriadku. Ďakujem organizátorom. A takisto vám zdarný súťaže, divákom príjemný zážitok a tak. Lesko a furmanov zdarný.
Veľký pokles, Miško Kalmán. Odštartuje sa pohyb koníkov Dodo, Paška, 11 a 12 ročných 900 a 700 kg. Prostredie to vidí koníka a vidí, že naozaj priberanie hrubej svaty. Koníky kumálne nemajú veľmi radi, ale pevne vedú aj za tohto skúšení kumál, že to určite zvládne. Musíme dať pozor na národnosti spôsobom blíži do cieľa. Vidíte čas, keď sa vráti. Nie je to jednoduché ovládanie, ale kurmaníku majstri svojho remesla. Robia to niekedy, robia to samozrejme, nie každý organizátor má možnosť organizovať podujatie priamo v lese. Kutovský, Gernica, alebo Prakovce, Vyško Pridaj. Krásne, ešte presne zastavil koník. Teraz koníky Pejo Cigán majú 6 a 5 rokov, 850 a 800 kg a sú to poľské hladnokrvné kone. A jeho šprint do cieľa. Vidíte na časomieru, ako pohľad nevidia, zatiaľ 2:35 a koníky Pejo a Cigán sa pomaly blížia do cieľa. Poď, presne zastav. Najbližšie podujatie, ktoré organizuje asociácia Turmanov Slovenska, bude rovnako rovnako zvolená Vidra Krušana, kde budú preteky Maxa Emily do 20. júla. Pred nami ďalšieho pretekánka. Majú označení Alajský kanta, pripomínam, vidinka nemali 1100 divákov, ale
Čo som vravel? Čas je neskutočný. V tej chvíli bratia Francistivci včeri Jano zoskočil. Musíme brzdiť pri viacej koľko stupňov dole. Výborný čas, Peťko, pozor na prekážky. Áno, Lukáš Šedro. Tlieskajte Šedro. Wow. A je koníky Miš a Delo. Obidva majú 950 kg a ich obľúbené disciplíny kráľovská silová disciplína. A posledné stredujete. Ide malo! Jo! Jo! Vidíte ten nádherný pohľad. Miško! Wow! Raškevič! Sárka spokojná. Tak ešte raz o chvíľučku vám prezradí kolenie. Spýtam sa pána riaditeľa, či budeme vyhodnotovať naraz, alebo použitým. Dobrý čas. No už pomaly musíme aj brzdiť. Dobre.
Maratovci ďalej. Áno, výborne. Počakajte. A teraz Jano Francisky. Do každého jedného zárezu. Verím, že sa to Mirkovi určite podarí. Tak ideme prvý zárez. Poď ešte Mirko, ešte. Prechodníky asi náročné disciplíny. Prečo? Ako to v lese robia? No. Wow, paráda! Wow, Lendáča! Paráda!
Jarko Zajac. No a teraz ďalšia úloha mladých stojíkmi tak, aby bezpečne natlačený mohol studniť druhú vládu. Vojta, dúfam, že posláte pokyny, ak by tomu tak nebolo, ovládanie by sa stalo neovládateľné. Ešte Jarko. Havajský kantár. Kuba a Baron. Peter. Super, a utekaj. Jarko, ešte preč. Jarko, bravo. No, a ideme na to neskutočná rana. Mali sme sa, že na naobené pozitívne podstovanie. Wow, trošku nám to uletelo, nevadí. Ešte správny nadísť, tak aby mohol natláčať. A výborne, na pozor, a ideme... Vojta! Ja! Áno, výborne, poď. Výborne, Michal. Wow, škoda. Nevadí nič to, poď. Tu iba natláčanie a vstúpi to presto do cieľa. Ako mať to, ako sa ti to páči? Ista! Hello! Ista! Výborne, zatliečame Miškovi a žeňme ho do cieľa! Miškova Belo! Druhý zriadok preskočil ho do tretieho. Žiaľ, pozorné oči. Juraj nevidí hodnotenie. Poďte na bok. Ak sa nevidím 30-ky a jeho syn Dávid pripína tretiu kladu. Koníky Dodo a Paška. Skúste pozbudiť pána Áno, Františky, nevšimol som si. Míšo, bravo. Teo a Duka, to robí pomocník, Jano Františky mladší. A s potleskom ženieme Miška ďalej. Wow. Hejo, ide Vojta! Hejo! Super. Ide! A prekonal svojich. Hejo! Hejo! Mirko Šulava. A váš vďačnosť Jano Webu. Lenda. Koníka 243. Wow, tak zatiaľ to Jankovi. A ide! 14 minútu a 17. Ale zatiaľ Jano prekonal všetkých trenér. A chce Jano výbor, ale samozrejme bičíko môže švihať, ale nesmie sa dotknúť krehkého tenička svojich pomocníkov. 15 sekúnd a Jano je takmer na 30-ke. Čína, dávajte! A
Prídeš! Poďte do vašho skladu, Janko! Koniec! Veľký potles! Idzie! Tak by chceli diváci, pomôžte Jarkovi. Teraz to bol skoro súčasný. Vysadí sa suverene na druhé miesto. Diváci ešte máme 10 sekúnd. Výborne, Jarko, poď ešte. 7, 5. Wow, výborne, Jarko. Veľký potles. Pripneme druhú kladu. Kejova dola. Nemôžu dočkať do nás. Janko, strátil si oko. Kejova dola. Pripomína zem. Aby ste videli záber okina. Kejo a dola. Poď ešte. Pripomínam Jano, najdu stričiatka. Nevidím časom Radimus. Americký dolár. A nezatlieskame Peťo Pardu. Takujeme ďalej, výborne. Rudy, ty monka, to myslíte vám. Dávaj! Dobre ide. Dobrú motiváciu dostal. Dobre ide. Zatlieskame Lukáš Sedrov. No, Niky pripne. Úžasné. Pina Veterníka. Výborne, Martin. Úžasné, Martin. Silu Janovi dodá. Hýbaj, Dodo. A Dodo ide vtedy, keď nemusí. Wow. Poď. Diváci, dajme ruky do potlesku. Takový limit sa nemení, ostávajú rovnako 2 minúty ako pri súťaži. Dodo, ty to dáš. Máme krásne, Baška. Ešte poď, Baška, poď k nám. No, vidíte, výborne, 15. Hore, vidíte, ako ten. Poď, Mišo, výborne, dáš. Pozrite tú lásku. To nie je nič falošného, on si je vedomý toho, že je to tak trochu aj zdivite. Wow, tak to bol záber, výborne, vynikajúco, poď. Wow, pardon, Pejo. Mišo povedal, že tam je raz, dva, tri.
Pejo sa snaží Miško. Budúci gazda. 20 sekúnd, diváci, poďme. Poď Pejo. Vynikajúco, paráda. Keby ešte divák, poď. Nenechajme sa tráfiť Kurmana s koníkom. A tak ako vo futbale vždy hovoria, že divák je 12. hráčom. Ide! Jednoduché, robia to môžu, paráda, poď ešte Pejko. A ideš ďalej. Pripomínam, že Pejo dal 23,60. Uvidíme, koľko dá Mirkov Cigán. Výborne Cigán. Jožko Dziak a Cigán. Keď to bude viac, Jožko pripína už tretiu kladu. A ideme ďalej. Pozor, diváci, až na kolenách, ale dám, lebo ctím si svojho pána. Ideš. Úžasné, tak to... Wow. Skúsme pridať pár centimetrov. Poď ešte. Tak to bolo. Kolenách ten tvoň, ale dám. Poď ešte. A Jano s Hugárom pokračujú ďalej. Výborne. A sú na mete 20. Paráda, poď. Čas. Paráda. Diváci. Tak Ugár sa asi nevyrovná, ale času máme. Pozor, áno, zvyknú tam ísť. Teraz som musí 20 sekúnd. Diváci, poďme! Ugár! Opla! Jano Nebu za jeho vystúpenie na Niky Didňanský. 48 hodín v Francúzsku by to stíhol. A zatliesť kamere, bo pred sebou perfekt. A pokračujeme ďalej. Wow, to je záber. Jarko, poď. Wow. Diváci, keby ste. Poď, Barón. Jo! Barón! Na kolenách, výborne. Barón! Dobrý záber. Škoda, že som nestihol. Barón, poď. Výborne, Jarko. A opäť na kolenách. Veľký potlesk, Jarko Zajac a jeho Barón. Kubo sa snaží, vynikajúco. Sme bezpečne na vete. Najťažšie je začať. Tak ako v živote, tak aj v prípade týchto Kurmaň. Výborne. Nechaj mu čas na oddych, Jarko. Výborne, Kubal. Ešte pár centimetrov. Pomôž! Nádherné videá budú. Dúfajme. Točí správa doľava. A Janko si pripomína kladu, ktoré je na vete 2. Wow, krásny záber. Sme zhruba na 2. Krásne Koľko ešte máme? 45 sekúnd.
Janko Dolár, Janko Div. Janka dopredu, poď ešte. Poď ešte, Janko. 20 pokles, Janko Francisky mladší. A Peo Resko pod velením svojho pána. A starší Janko Poď. A tlieskame. Peťo Pardus je na mete 20 metrov. Popadali, rýchlo vstali. Uhale je nepokojný ten Rudy. To za to, že Peťo povedal Rudko. Bytol konečne Rudy poriadne ustrojený, ale nám už ostáva iba pár sekúnd. Potlesk pre... Ale to až po potlesku pre Ciganeka Peťa Pardusa. Hop. Ciganek pokračuje Resko ďalej na metu 20 metrov. Jarko. Poď, Peťko. Áno, poď, výborne, Peťo. Koľko ešte máme? Minútu, zvládneš. Wow, výborne, Peťo, poď. Poď ešte, diváci, pozbuďme, veľa ich už nie je. No, tak, výborne. Za perfektné vystúpenie. Francisky mladší. Wow! A to nemyslel vzlom. Myslel po taliansky základe takmer totožne, obidvaja majú po 7. Wow. Wow. Diváci, nie je vás... Ešte má minútu aj... Áno, Mišo Raškevič! Mišo netráp! Veľký potles, Miško Raškevič! Krásne, výborne! Poď ešte... Aha. Maťo, hej, že ma aj kone počuli. Adam, hej, Bože, ty keď odpovieš tou svojou ľubozvučnou stredoslovenčou. Tak ešte raz potles pre Janka Nebusa. Bližšie. Tam je na druhom konci. Pán primátor a pracovník mestských lesov. Peťo Pardus. Koníkmi Belom a Mišom Mišo Raškevič.